Můžeme? Jak se vám líbilo na konferenci? Also diese Konferenz hat mir sehr gut gefallen. Ich muss sagen, dass immer wieder es tut gut, wenn man sich die Informationen erfrischt, wenn man sie hört, man kann etwas ausprobieren und sehr wichtig, man kann sich austauschen. Das ist super. Veľmi pekne, som pozitívne prekvapená, super témy. Z každého workshopu zatiaľ sme si odnesli nové cenné informácie a podnety. No veľmi pozitívne ju hodnotím. V prvom rade je to pre mňa veľká možnosť počuť aj krásnu a aktívnu nemčinu a určite sú tu mnohé veci, ktoré využijem aj vo svojej praxi pri výučbe. Ja som veľmi rada, že KLED konečne pripravil takúto konferenciu, lebo je fantastická a hneď prvý webinár má totálne, alebo webinár, ten seminár, workshop má veľmi nadchol. Tak zatiaľ to, čo sme absolvovali, tak to považujeme za veľmi, veľmi kvalitné a dlho nami očakávané a vyhľadávané. Aj za mňa 100%. Už dlhé roky som nezažila niečo také, že to človek naozaj prežíva, že tie emócie idú dnokám. Doporučíte naši konferenci i dalším kolegům? No rozhodne, v prvom rade sa určite budem takýchto konferencií sama zúčastňovať a odporúčim ju aj ďalším. Určite, v každom prípade. Jasné, ja mám ešte dve ďalšie kolegyne nemčinárky na škole a určite ich budem doporučovať, lebo veľmi sa chystali dnes so mnou, ale nevyšlo to kvôli iným pracovným povinnostiam, takže hneď ako niečo vyhodíte na web, tak myslím si, že budú veľmi radi, aby si mohli toho zúčastniť. Auf jeden Fall. Eigentlich bin ich ganz traurig, dass meine Kollegen nicht da sind, aber die konnte nicht. Also für mich ist es immer wieder ein Impuls, etwas Neues auszuprobieren und etwas Neues machen. Und also ich bin bereit, morgen mindestens 2 Sachen machen, was ich heute gehört habe. Určite. Prihlásime sa a prídeme určite všetci. No určite doporučíme, lebo nás je učiteľov nemčiny na škole viac, ale doporučili sme si už práve pred chvíľkou, nám dvom, že sme sa dozvedeli, že sa to bude o chvíľku konať aj v Čechách, v Prahe, takže by sme sa radi prihlásili a už vieme aj termín registrácie. No ako 100%. Jak byste zhodnotila naši konferenci jedním slovem? Skvelá. Inšpiratívna a motivujúca. Famózne. Veľmi inšpirujúce. Austausch, aktuell und, also das waren eigentlich 2 Wörter. Ich muss sagen, wir haben mit anderen Kollegen darüber gesprochen, dass sowas wäre super einmal pro Monat. Nicht nur einmal pro Jahr oder einmal pro 5 Jahre. Also diese Aktualisation ist sehr, sehr wichtig für uns. Super. Já jsem tomu rozuměla, to bylo hezký, děkuji.